Mať zaujímavého koníčka alebo hobby sa vyplatí. Človeku spríjemňuje voľný čas, ale môže mu aj pomôcť prekonať najťažšie chvíle v živote. Tak napríklad ako trénerovi aikida Romanovi. Roman istý čas pôsobil v zahraničí. Vždy bol zdravý a športoval. No pred 6 rokmi začal mať pocit, že s ním niečo nie je v poriadku. Pocit ako naozaj, že človek je ako opitý, že nevie chodiť nejako rovno. V banke som mal vypísať nejakú vec a som to nevedel čítať. Tak som sa rozhodol, že jaj, keď sa vrátim do Švajčiarska, tak pôjdem doktorovi. No a ten doktor povedal úplne jednoduchú vec, no počúvaj Roman, tak urob toto. Tak samozrejme som to netrafil, on že juhoj, choď po tej čiare, to som nevedel chodiť po tej čiare. My zistili tumor v hlave, celkom veľký. Ma to postrašilo, nechcem sa tu hrať na nejakého veľkého hero, alebo tak, ma to veľmi postrašilo. Všetci sa ma furt vypytovali, je to zhubný, nezhubný, ja som len pozeral, že čo zhubný, nezhubný. Takže pre mňa to vôbec nehralo rolu, proste ja som v tom momente, čo mi povedali, že to tam niečo rastie, tak mi to povedal môj doktor, tak rozhodol som sa, to musí ísť proste von, lebo keď to tam ostane, tak človek časom odíde, no, zomre, no. Ja som si povedal od začiatku, ja nechcem byť chorý a ja chcem čím najskôr z tejto nemocnice ísť von a urobím všetko preto. Nesmie sa nikdy človek vzdať, o tom to je, lebo to telo, my sme není obeť nášho tela, my sme to telo. Roman priznáva, že v procese jeho liečby zohralo veľkú úlohu aikido, ktorému sa už dlhé roky venuje. V prístupe k chorobe totiž vychádzal z jeho princípov. To aikido je naozaj o tom sa naučiť nekonfrontovať s problémami tak, že ich chcem silou mocou riešiť. Ten príklad s tou chorobou. Nechcel som to silou mocou riešiť, som to dal do iných rúk, ale som sa nevzdal. To znamená, že nejdem dozadu, ale idem šikmo dopredu. A to v aikide je, že sa uhnem, nejdem dozadu, ale idem šikmo dopredu. Proste sa s tým problémom nezaoberám, idem ďalej. Roman teraz svoje úsilie nasmeroval k tomu, aby ľudia pochopili, že peniaze a moc nie sú v živote tým najpodstatnejším zdrojom šťastia. Ten slovenský taký ten management, ktorý teraz sa veľmi hrnie po majetku, že by začali nad tým rozmýšľať, že robiť nejaký taký management, kde je tá win-win situácia, kde každý vyhrá. A v aikide je to tak, lebo tam nikto neprehrá a nikto nevyhrá. Dá sa vyhrať aj bez toho, že toho druhého sa zničí. Choroba však Romanovi priniesla aj niečo pozitívne. Ja som si začal život užívať. Ja som si povedal, aha, veľmi rýchlo všetko môže byť koniec. Dennodenne ráno vstanem, otvorím okno, pozriem, prší, je wow, slnko svieti, je wow, sneží, wow, som tu, môžem niečo riešiť, môžem niečo robiť, môžem niekoho milovať, môžem dobre jesť, môžem byť kamarát, to proste toto má, že som viac prítomný, že som tu dennodenne.